Dobre, v poriadku, ale veď teda beží. Do 12, po 12, do 12. Ja jej nepočím, ale... Ale nebudeme sa pre neho... Má urobiť, ale za to by to malo. No, Vlado, mapuj to. No oči zapozeraj. Oči mám tu, medzi nohami. Ja? No poď sem. Zavádzaš na gusíka. Ty žebrák. Prež to tu dva razy. To si jebnú. Áno, áno, áno. Slovensko. Áno, áno, Slovensko. Ja si sa na YouTube, ako si kričal Slovensko, keď si robil ten... Lebo ja som s tým prišiel donútra a ma skoro zožrali. Áno. Ale keď tam pôjdeš, nechaj ju pred dverami. Fotbalista, aj som to zabudol povedať. Dobre sme im to natrali včera. No bol. Komu? Ja som zaspal. Ozaj, kto čo hral? Sme im brleli tú Andoru, sme brleli 1-0. Toto všetko je nafilmované a to všetko vypil Blažej. To všetko pil Blažej, čo je predtým. A to asi Slivovička. Ja tu chalani. Henty moji chodievali Korčulovo. Ona je prvá ríška. Ja neviem, kde je. No. Jaro! Boj se, krstí zeme! Čo má líšku má mrazu jako? To nevadí. A čo, kedy už zeme? Jak je rečka ide robiť dneska? Líšky? Kam je líška a líšku zedol? To je strašné.